Pán premiér, ďakujem pekne, že teda ste si našli čas a môžeme vás oznámiť s veľmi dôležitým sektorom národného hospodárstva, síce agropotravinárstvom, a v čase žatvy vás oboznámiť so situáciou. Asi je na mieste zhodnotiť priebeh žatvy. Žatva na Slovensku momentálne prebieha veľmi intenzívne. V tej najväčšej obilnici Slovenska na západoslovenskej nížine by sme mohli konštatovať, že sme v druhej polovici. Jačmeň už máme skoro skosený, finišujeme s repkou a sme za druhou polovicou, čo sa týka žatvy pšenice. Áno, potvrdzujem slova aj prvé odhady štatistického úradu, že tá žatva na Slovensku vyzerá, že bude mierne nadpriemerná. Sú to priebežné výsledky, treba si ešte počkať, lebo teda príroda nám môže priniesť hoci čo. Čiže čo sa týka naturálnych ukazovateľov tohto ročnej žatvy na Slovensku, tak ju určite musíme hodnotiť pozitívne. Čo je ale veľmi dôležité, aj poľnohospodári sú len ekonomické subjekty. Situácia vo svete vplýva aj na poľnohospodárov a tie výnosy, eurové výnosy z hektáru určite budú nižšie ako minulý rok. Treba si uvedomiť, že takto presne pred rokom bola cena pšenice niekde 340-350 eur. Dneska hovoríme o polovičnej cene. Rovnako by som mohol ísť po všetkých plodinách, čiže to speňažovanie. Aj vo svetle toho, čo sa momentálne aj v týchto hodinách a dňoch deje, že bola prerušená obilná dohoda a bude ešte väčší tlak z Ukrajiny to obilie niekde umiestniť, a predpokladám, že Európa bude, dúfam, že tranzitnou trasou, aby sa to dostalo obilie tam, lebo nič dobre tam nevyzerá. Aj včera tam bola infraštruktúra v Odese a v černomorských prístavoch, či už bombardovaná, alebo takže to bude mať vplyv aj na slovenských poľnohospodárov, a preto vítame rozhodnutie vlády, že teda využila to, čo Európska komisia dovoluje. Aj keď Európska komisia 5 miliónov eur nám len pridelila, ale štát využil to, že to mohol zdvojnásobiť, takže pridal k tomu presne 10 miliónov. Budeme diskutovať s ministerstvom, ako to využijeme. Rovnako vítam konštruktívnu diskusiu o tom, ako slovenským poľnohospodárom ešte pomôcť, a dúfam, že v auguste sa k tejto téme vrátime, aby sme využili aj ten dočasný rámec, ktorý nám Európska únia povoluje. Rovnako chcem poďakovať všetkým poľnohospodárom, ktorí vidíte, že teda sa snažia, aby tá krajina nejakým spôsobom vyzerala. Stále sme tu. Na jednej strane sa teším, že slovenské obilninárstvo a práca na poli je výkladnou skriňou Slovenska. Na druhej strane treba povedať, že jednoducho tá druhá strana takého poľnohospodárskeho srdiečka pláče, lebo v tej živočíšnej a špeciálnej výrobe skutočne sa nemáme čím chváliť, klesajú nám chovy, a my urobíme maximum preto, aby toto obilie, ktoré aj z týchto polí bereme, a aj na druhej strane vidíme cukrovú repu, ktoré zase resky môžeme použiť do živočíšnej výroby, lebo potom, keď budeme oveľa viac obilia na Slovensku spracovať do živočíšnej výroby, do krvnej zmesi, potom môžeme hovoriť o tom, že to agropotravinárske odvetvie posunieme ďalej. Čiže žatva priebežne vyzerá veľmi dobre, ekonomické speňažovanie tento rok určite bude problém, a sledujeme dennodenne ten vývoj na svetových trhoch a hlavne vývoj toho konfliktu na Ukrajine a tej obilnej dohody, ktorá teda bohužiaľ nie je uzatvorená. Bude to mať zásadný dopad na speňažovanie a odbyt obilia na Slovensku.